Vážení poškodení spoluobčania, je to už vyše roka, čo vláda Slovenskej republiky ničí vaše podnikanie a živobytie. Svojimi chaotickými a nelogickými obmedzeniami v rámci boja proti koronavírusu zrujnovala tisíce rodinných prevádzok a malých firiem. Ľudia, ktorí sú zamestnaní v oblasti gastra, cestovného ruchu či športu, nemohli pracovať nie kvôli koronavírusu, ale kvôli nezmyselným zákazom vlády. Vláda Matoviča a Hegera vás rovnako 6 mesiacov ťahá za nos odškodňovacím zákonom, ktorý je ako jety. Nikto ho nikdy nevidel a vláda o ňom nikdy nehlasovala. Avšak 96 tisíc živnostníkov a viac ako 70 tisíc eseročiek, ktoré museli výrazne obmedziť alebo zrušiť svoje fungovanie, to všetko sú otcovia a živiteľia rodín. A ich nie je možné donekonečna klamať, a hrať sa s nimi ako s rukojemníkmi. Preto sme v Hnutí Republika spoločne vypracovali a predložili do Národnej rady zákon o plošnom očkodení drobných podnikateľov. Prevádzky v oblasti služieb, malou obchodu, gastra a cestovného ruchu, ktoré vláda svojimi zákazmi ukrátila o takmer rok zdravého podnikania a práce, navrhujeme aspoň čiastočne očkodniť. Toto očkodenie smerujeme len na malé a stredné prevádzky, čiže nie na veľké a bohaté firmy. Týmto zákonom nám nejde len o odškodenie drobných živnostníkov a podnikateľov, ktorým vláda zrujnovala živobytie. Ide nám tiež o to, aby zamestnávateľia mohli pomôcť aj svojim zamestnancom, mužom a ženám, ktorí kvôli obmedzeniam nemohli plnohodnotne pracovať a zarábať. S pomocou pre nich nemôžeme už ďalej čakať, pretože už včera bolo neskoro.